Dnes hráme... Autička do záchodu. Odbera like. Áno, tak poďme. Ty choď dozadu, alebo ja budem šoferovať ty. Ako ty chceš. Alebo ja pôjdem v oddelenom aute, ja pôjdem samotne. No dobre. Okej, poďme. Uj. Ja ťa ešte predbehnem, však cicaj. Hej, jasné. Ty ma vôbec nepredbehneš. Ja som ti vravil, že ma To nepredbehneš. čo bolo, mladý pán? Kde sa nachádzate, mladá pani? Ja som iba na starte. To mi bude dlho trvať. No ja vám chcem učiť. Hej, no. Are you Neverland or are you Nevermind? Neverland. Yes, me too. A ty si kde vôbec? Ja už som... A toto si ty ideš, kam ty ideš zlým smerom? Ja idem dobrým. Počkaj, ja idem zlým smerom? Hej. Ne! Čiže aj tu. Ale to je ťažké, nie? To by si sa tam zasekla. Spadol? Hej, spadol som. Karma. Ale ja na teba počkám, ja som dobrý človek. Jej. Nájdem ešte kvôli tebe dozadu. Oj. Oj. Počkaj, ja si za tebou dojdem pešo. Nie. Ty si ešte na štarte? Hej, lebo mne tu proste nejde spavnúť autíčko. Ja idem pešo za tebou. Hej, wait. This is my car, not yours. Okej. Ty si kde? Ja som tam jednu typku úplne shodil. Viem, vidím. To si ty toto? Mám sa ťa bať? Že ti dám 1 euro, keď ma dobehneš. Dobre. Ti ho pošlem na účet. A ja to žiadny nemám. Ti dám gifty na livestreame. Na to, že ja nemám na nejakom už 1000 followerov. Ja som... Nie, pomoc. Ne. Si stochla. Nie, ja som nestochla. Tak čo? To vidíš. Kde si inak? Aha, ja ťa vidím. She was a fan. To je veľmi zabavná hra. Odporúčame. Ja tu nejakú typku týram. Vidím. Poď dopredu. Počkaj, ja idem do ňoho. Bro! Počkaj, tak ich nakoniec ja nemám momentálne. No choď. Ja som passenger princess, ty si čo? Choď, ty čo robíš pre... Jejda, ty slanina. Inak potom ja pôjdem šoferovať. Chce sa vymeniť? Počkaj, toto prejdi a potom. Si myslíš, že si better? Yes. Toto tam, čo tam je to tam? Ja sa už bojím. Jeho? Mne sa to vykrivilo auto. Je Ida. Ty si iba tam, pozri, kde som už ja. Ty vole, ja som tak ďaleko, ty pokým ku mne prídeš, ja budem mať 50. No uvidíme. Nie! Ja naskočím nejakej typkyni. Prosím, chcem ísť k vám do auta. Chcem ísť k vám. Okej. Ja už idem za tebou. Ja som s nejakými typkyňami. Ty pokým prídeš ku mne, ty vole, my už budeme na finish. Strašne dlho, kým to finishneš, hej. To bude rýchlo. Nemaj veľké nádeje. To už hral? Hej, ja to mám recent play. To čo máš za život? Ja nemám. Ja. Ale nie, to bolo možno tak pred 2 mesiacmi. Ja hrám iba, že akože trestu imprez a také. A som teraz v takom bludisku, ty kokso. Ja ťa asi vidím. Á, Ja som tu s nejakou zučíny a nejakou dura. Dura? Dura. Aj na to, že dura v ruštine znamená sprosta, no tak aspoň nesprosta. A zučíny, tu je uhorka nejaká. Zucchini. Ty si ešte stále tam. Hej. Čo, ja skočím k tebe? Počkaj, to si ty? Čo? Počkaj, ty tam buď. Stoj na mieste. Dobre. A ja za chvíľu prídem. Áno, to si ty. Počkaj, idem. Uvidíš teraz banán, ako skočí k tebe. Inak už sa ti stalo, že to raz urobila učiteľka, že ojojoj baka? Oni tam robili ten trend, vieš, že išli na lavicu a urobili ojoj báka. No u mňa to urobila učiteľka. Hej. Dejepisu. No to máte super, že máte takú učiteľku dejepisu. Naša učiteľka dejepisu, to je, že ona až vravela, toč. Také auto, že až.
I hate this car. Let me see, I'm the biggest hater. Už som na dôchod. A ja. To čo si ku mne skočil. Jak to moje auto skončí. Počkaj, to si odfotím. Zúza? No mám to. Okej, tak poď. Oj. Oj, mne sa to nepáči. Výstup z toho, ja viem ako toto. A to auto potom spadne. Najprv musíš tak strčiť a potom to pôjde. No tak No. poď. Prečo ideš na Počkaj, tu sa chcem otočiť. Však my ideme naspäť. Či? Nejdeme, čo si? Že? Čo máš za triko, kvetinku, či čo to je? Ne! To prečo sme tu v tom aute? To auto nás prežilo. A toto čo, moja milá? Vidíš, pomohla som jej, nie! Zas. Zase sme s tým autom. Ja si zoberiem svoje vlastné auto. Na to si to je. Ty si hladný, či čo? Na to si to je. Ja. Na televízore hrať? Ale. Dobre? You dirty ass. Move. Nemôžeš byť ako ty DJ Nalfa. Move, you asshole. Ja tam nemôžem písať, mi tu dáva tagy. Oj. What? Move, you asshole. Move. Ja tam nemôžem písať. Pustím ti. On je taký jeda. Zmizni ty Fortnite kido, ty Saudi Arábia, či čo to tam máš. Mizni! Ty si hluchý? Mizni! On je taký debil! Čo tam napísal? Ak sa na... Ty Fortnite! To čo tam vstupuješ do nebička? Tu máš. Počkaj. Tu máš. Shut up, lol, ja ti dám také shut up. Dúfam, že schodneš. Počkaj. Veď. No. Poviem, že to autíčko bude s nami. So mnou není. Autíčko nás teraz sklamalo. Vieš o tom, že my sme ešte není ani v polke, a nie že v polke, ani štvrťke. Ani v štvrťke. Ona je taká sprostá, ty vole, vidíš, že sú tu 3 autá, ona tam ide ešte jedno dať. To čo je? Debil. Či pretty fast dance. Môžem mu ukradnúť motorku. Dobre. Ja mám motorku! Ne! Kde si? Ja som spadla, ja som si zobrala tú motorku, ja som potom išla preč a som spadla. Počkaj. Tam je nejaký Slovák. Hej. To sa mi nepáči. Hejda! Ja som ukradla motorku. Konverisor. Ok, ja som to dala ináč. To čo? Čo? Ja neznášam tých ľudí. Počkaj, ja mám nejaké peniaze, my si tu môžeme kúpiť auta. Či kokso. Ale ako? Neviem. No si chcem kúpiť auto. Musíme najprv sa ale dostať do tej toalety. Ok, som s ním. Počkaj, to je tá... Ja som s tou Bridza Broda, ten čo napísal nie. Čo? Počkaj, my ideme. Ale ty si k nám nesadneš. Nesadnem, no tak ho vykopni. What's up, baby? K vám. Ha? Gina Pig Flower, čo? Ale my sme tu všetci štyria. Nehovor mi, že ideme padnúť. Tu levituješ. Vyskočiť. Jej. Ty chodíš po vzduchu ináč. Sa skrínem. No, vykujem. Gezvu nezdochnúť. Gezvu nezdochol. Ty. A to je akože teraz flex. Asi, ja neviem. Ale ty ma nikdy nedobehneš. Dobehnem. Nedobehneš.
čo si o sebe myslíš. Ja som si dačo kúpila. To, čo som si za blbosť kúpila. Ti veziem darček. Super. Mám sa báť? Ti kúpim Billie Eilish, čo ty na to? Áno, kúpiš mi Hit Me Harder. Ne. Počkaj, áno. Jakže ne? Počkaj, nie. To na moju situáciu som povedala, nie. Som si gol. Spadol? Teraz musím ísť. Aha, pozri, darček ti nesiem. Pozri, kúkaj. To je moja hlava. No dobre, poď. No tak šoferuj opatrne. Snažím sa. Ty darček. Ja to neviem sa otočiť. Bye bye. Ďakujem. Ty si taký lovely. Thank you. You're so nice. Myslíš, že je to dobrý nápad? Myslíš, že ma darček nenájde potom to tu? Neviem, ale viem, že darček je pred tebou. Keby sme boli autom, boli sme tam takže opäť minút. A kto mi otočil moje auto? To je nejaké auto! To je nejaké auto, sorry, ale ja idem za nejakou cat. Poď, nech nespadneme. Ak spadneme, ja ťa... Wait, where are you? Otáčam auto, ale myslím, že spadnem, ale dúfam, že Asi nespadnem. ďaleko. Nie, ona je sprostá! Ja som sa snažila pomôcť, ja som to už skoro mala a ona tam išla, že ups, ja jej dám ups. Už ideme skončiť toto video. Áno, tak nie vždy ideme, počkaj, nie, najprv musíme, počkaj, najprv musíš robiť quote. Nie vždy sa ti v živote darí, ale neznamená, že to musíš zdávať. Ale my to teraz zdávame, lebo to už nevládzeme psychicky. Dobre, dovidenia. Dovidenia.